Ukradli mu pani pomudruku, joj, to mám kasu. Pozrieš to, nie kasu tam mám, normálne mi skoro okradni. Dobre, ukradnem ti ju potom. Servus panáku, jak sa máš? Som nepočítal, že ešte som jednou panáka zopijem. Som zabudol počítať a som pil tak iba, jak sa rado piť. A vieš prečo? Nemáš spodky. Chápeš? Okradli ma, či čo? Poď si pravdu, nebuď taký. No, ukradli. Čo teraz budem piť, Počúvaj. Počkajte, kde mám svoju kasu, ma niekde vykradli. Tam máš. Čo to? Super! Dobrý nápad. Môžeme ju okradnúť, chápeš? Super! Si dobrý. Díky, to bolo maličko zeš. Dobrý nápad. Poď rýchlo. Pretačni a ideme. Jo,